Čusté naštartovať dneska budeme hrať hru, ktorá sa volá Gym Tycoon a mali by sme si vlastne postaviť náš gym a by sme mali expandovať a všetko ďalej. No, pokiaľ sa vám páči, môže like, odberiem na to poteší a podpory, nájdeme na to. Ako vidíte, toto je naša nádherná gym s krásnym logom. No, mali sme ju upratať. No, lebo keď sa na to čumím, tak tu je bordel riadny. Takže zoberieme do vreca. Toto ti tu niekde do koša hodíme. Vyhoď to tam. Tak. To je taký bordel, čo sa v tom gyme, alebo v tej budove, čo tu bola predtým dialo. To normálne muselo byť riadne. A nič. Tie vreca odpracam až potom. Najskôr iba toto. Okay, tak. A máme všetko. To bude potom asi niečo ďalšie, keď to tam vidím. No a teraz odpratať tie koše. Jeden. Druhý. No a posledný. OK. Teraz máme dať tieto, nech to proste povedať skratka, máme dať tieto noviny preč. Jeden. Yes. To bude naraz pekne, to bolo nejaké kaliace miesto, keď tieto noviny boli na okno. Ale už to není. Už to bude moja posilka. Tak. Ešte posledné noviny. Hotovo. Teraz máme ísť ku počítaču, že to je ako repelent. No to uvidíme. Ideme ku počítaču. Musím asi shop a máme kúpiť 2 equipment. Takže určite pás. Teraz máme ísť do tej locker room. Kúpim 2 charing cubes. A toto. Teraz máme ísť prejsť z počítača a otvoriť inventár. Inventory. Vybereme. Tuto. Tak. Máme našu prvú, druhú. Teraz máme ísť tam. Inventory. Sem postavím tú skrinku. A super, máme. Ja by som ešte postavil určite zase ten pás. Tady budú tie pásy. Potom, čo ešte máme? Máme site, nemám. Aha, to je všetko, čo máme. No dobre, takže už tu prišiel prvý týpek. Že ja ti to tu... Name. Ahoj, chcem sa registrovať. Meno, priezvisko, meno. Že ty chceš malé. Tak, máš to tam. Až to budeš robiť bordel. Lebo inak toto si na teba posvietím. Budem ťa postrichil. Puj. Ďalší zákazník čaká. Počkaj, nechám to tu. Ty chceš tiež lov? OK. Hádam, oni tu už urobili ťapoty. Prišli tu prví typkovia, hneď tu urobili ťapoty. No to snad nie je pravda. Jeden typek sa už prezliekol, no poď na ten pás. Ja to chcem vidieť, ako pôjdeš na ten pás. No dávaj. Začni behať. A už beží, už ide. Už ide. To vám to ide, tak super. Už ide aj ten druhý.
Medzi týmto tu ešte postriekam. Fuj, ty tu taký smrdíš. Ok, nesmrd tu. A odkiaľ si zase zobral baterku, alebo čo to je? Tak sa už nevrácaj. Sa opováž som ešte vrátiť, iba bordel robíš. Tie druhý našiel ste si povedať. Ach, kde, čo tu všetci robia bordel? Áno, čakáš, ja vidím. Čo chceš za salou? Všetci tu robia ťapoty. Tak prestaňte. Trhni. Aspoň ďalší. No poď. A teba som čakal. Ťapoty tu musíme. Toto upratať. No to prosím, ty chceš aspoň myť, ty chceš za salou. To čo je? Budú potom aj nejaké reklamy, tu bude potom gym. OK, toto bude dobrá hra. Bolo by to dobre, keby tu stále nedávali ťapoty. OK, pracujem tu fakt riadne. Takže to je celkom fajn. Zarobil som už len 1900, takže už sme niečo aj zarobili. Ale stále si kúpil to low IDčko, plus tu je samý bordel. To znamená, že ja by som niečo išiel kúpiť. Rozhodne, čo tu chcem kúpiť, je kôž. Lebo to reálne nie je možné ako všetko. My tu ale kôž nemáme. Tam dosť nevidím. No nič, o to teraz nejde. Určite by som kúpil nejaké činky. Pác už máme, tu sú také lepšie tie mašiny. Ale aj tento cross-training machine by sa hodila, ale aj toto. No neviem, či na to máme. Máme. Super. Tak všetko kúpime a idem to vybaviť. Čo sa s týmto zase stalo? No za to upravené. Ja to musím upraviť? Čo s tým tí ľudia robia? To normálne nie je možné. Smrdia tu, dávajú tu odpad, ničia to. No nič. Späť veci. Ideme to postaviť. Takže máme jednu toto cross training. By sme mohli dať sem. Máme tu potom jednu tieto thumbnail, tieto činky. To je kopu miest. To môžeme dať napríklad sem. A to vadí nebude. A presne je to opačne, takže ja to nemôžem nejak prestavať. Snad nie. No nič, už to tak zostane. No a potom túto weight to dáme napríklad sem. Taktiež opačne, to už nie je jedno. No čo chceš? Aj zasa low. Čo chcete všetci low? Ja potrebujem high. Zasa tu je bordel. No to nie je možné. Ja to potrebujem kúpiť koše. A nie je možné, ako všetci toto tu robia. Normálne to nie je možné. Čiže to musíme rýchlo ešte posprejovať. Upratať. Je to ťažké. Každopádne tu by som to video ukončil. Dúfam, že sa vám páčilo. Môžeme natočiť ďalší diel, samozrejme, ak by ste chceli. Každopádne, ak máte nejaké rady alebo chcete ďalší diel, píšte do komentáru. Áno, chcem ďalší diel. A ja na to dám srdiečko. No a